journey. Zábery z basketbalového zápasu, pozrieme sa do Bratislavy na súťaž Slovensko, krajina v srdci Európy. Navštívime tiež našich florbalistov a druhákov v ich triede. Nebude chýbať vyžrebovanie víťazov našej prvej tohtoročnej súťaže. V sobotu 16.10. sa uskutočnil v našej škole basketbalový zápas medzi našimi dievčatami a basketbalistkami z Ružomberka. Hoci naše dievčatá zápas prehrali, nechýbala im bojovnosť a nadšenie pre hru. Náš tým pred zápasom s Ružomberkom? Trénovali sme dosť, ale Ružomberok je dosť silný super. A vy ako sa cítite? No, ja sa bojím, ale dúfam, že to nedokazíme. Ja mám tiež také zmiešané pocity, ale dúfam, že to dobre dopadne. Ja mám tiež zmiešané pocity a myslím si, že to vyhrám. Ja mám aj strach, ale zároveň si to aj snažím nejako prekonať a som si istá, že pokiaľ budeme držať v jednej skupine a budeme ťahať za jedno lano, tak ich môžeme nabiť a môžeme im dať určité body. Pani trénerka, ako výkonnostne hodnotíte svoj tým? No, ja vám poviem tak, že je to začiatok sezóny, je to vlastne len náš druhý zápas, takže stále ho bereme ako prípravný zápas. A uvidíme až po zápase, čiže vždycky čakám, čo dievčatá predvedú po zápase a potom už som vždy múdrejšia, lebo pred zápasom mi ťažko hodnotiť. Ale je to družstvo, ktoré sa učí hrať basketbal, čiže je tam ešte aj veľa chýb, ale preto sa hrajú takéto zápasy, aby tí díky sa čo najlepšie naučili hrať správne, keď budú dospelé, aby získali čo najlepšiu techniku, aby sa vedeli orientovať na ihrisku, aby vedeli spolupracovať, aby sa vedeli povzbudzovať a toto vlastne tieto zápasy sú na to. S akými pocitmi prichádzate na dnešný zápas? Ja som plná očakávania práve z tohto dôvodu, že čo tie detičky predvedú, alebo mladé basketbalistky, aby sme ich neurazili, lebo to už sú mladé basketbalistky. Takže teším sa na ten zápas, ako sa ukážu, čo dokážu, ako sa presadia, ako ubránia, takže veľmi sa teším na tento zápas. Ďakujeme. Pre televíziu DTO Viktória Veselovská. Ako sa cítiš pred dnešným zápasom? Celkom dobre, lebo už som zvyknutá, sme hrali veľa týchto zápasov, takže nemám nejak moc strach. No takže ja sa pred zápasom cítim celkom dobre. Ani nemám žiadny stres, ani ma nebaví žiadny stres. Cítim sa dobre. Pred dnešným zápasom sa bojím, aby som nesklamal pani trénerku. Pred dnešným zápasom sa bojím, lebo je to druhý zápas.
srdci Európy. Tomáš Koníček v tejto súťaži, v ktorej súťažil z 1500 prác s filmom Byť alebo mať, obsadil krásne prvé miesto. Na čo si bol v Bratislave na ministerstve kultúry? Na ministerstve kultúry som bol kvôli tomu, že sme vyhrali súťaž Slovensko krajina srdci Európy. Aký si mal pocit, keď si obsadil prvé miesto? No, bol som samozrejme šťastný kvôli tomu, že vlastne to bola spoločná práca, nebola to len moja výhra a hlavne kvôli tomu, že vybrali náš film z 1500 prác. Plánuješ natočiť ešte ďalší film? Áno, samozrejme, pripravujeme už prvé scény. Pre televíziu dotuloval Robert Kurba. Florbalisti ani v tomto školskom roku nezavesili svoj krásny šport na klinec. Boli sme sa na nich pozrieť na tréningu a porozprávali sme sa s vedúcim družstva Tomášom Hudom. Dobre. Ako sa vám hrá na súťaži? Tak zatiaľ tiež dobre. A akú ligu hráte? Okresnú Nobersku. Kto je podľa teba najlepším hráčom? No čo, brankár, Mišo a čo nám Ivo, ďalší. Ako si spokojný s vašimi výsledkami? Zatiaľ to je nič moc, ale tak snažíme sa čo najlepšie. Ako sa vám hrá na súťažiach? Tak zatiaľ celkom dobre. Ako by ste sa chceli umiestniť? No, chceli by sme sa umiestniť samozrejme na prvých priečkách, ak sa nám podarí. Akú ligu hráte? Okresnú florbalovú. Kto je podľa teba najlepším hráčom? No, tak brankár je isto, ten je dosť talentovaný. Kiko Korvát, Mišo Veselovský a asi Ivo ďalší. Ako ste spokojní s výsledkami? No, tak zatiaľ nič moc, ale tak snažíme sa čo najlepšie. Prečo si sa prihlásil na florbalový krúžok? Mám baví šport a mám rád kolektív. No tiež mňa baví šport a chcem niečo dosiahnuť. No, chceme sa takto odďačiť našej trénerke, ktorá nás už dlho trénuje a chceme to dosiahnuť čo najďalej. Ja som začal tento rok a vlastne baví ma chytanie na florbale, tak chceme čo to najďalej dotiahnuť. Tento šport ma baví a chceli by sme sa čo najlepšie umiestniť v lige a urobiť radosť tejto škole a našej veci. Pre televíziu DTLO, Terka a Kika. Počas školského roka budeme s našou kamerou navštevovať nielen rôzne podujatia, krúžky, ale aj v každých správach nazrieme do jednotlivých tried. Dnes sme boli navštíviť druhákov. Chádzame v druhej A triede. Boli sme zvedaví, čo nám o sebe prezradia samotní žiaci. Ktorý predmet máš najradšej, Branko? Informatiku. A ty, Sandra? Triednickú. Valentínka? Náboženstvo. A ty, Peťko? Písanie. Na aký kružok chodíte? Na výtvarnú. Chodí tu niekto aj na nejaký hudobný nástroj? Danko? Na akordeón. Aha, a ty, Valentínka? Tiež. Ja na nič. A ty, Peťko? Na klavír. A darí sa ti? Áno. Páči sa ti hrať na tom nástroji? Čo sa vám v škole najviac páči? Čo sa ti najviac páči v škole, Sandra? Telocvičňa. Fíha, a prečo sa ti práve telocvičňa páči na škole? Lebo je veľká. Fíha, a tebe sa čo, Branko, najviac páči na škole? Počítačová miestnosť. A čo by ste na škole všetci chceli zmeniť? Nič, tebe sa páči celá škola? A ty by si čo, Sandra, zmenila na
v škole? Tiež nič. No, tak to máte školu asi veľmi radi. Pre televíziu dudelo Kristína Šťavová a Viktória Veselovská. A je tu naša súťaž. Mali ste napísať 3 názvy filmov, ktoré vytvorila detská televízia DTLO. Boli to napríklad filmy 3 € pre Popolušku, CNG nad zlatom. Z tých, čo správne odpovedali, dnes vyhrávajú Antónia Vieriková, Samko a Peter, Alexia Msila. a Rastio Masič. Naša nová súťažná otázka znie: napíšte názvy 5 zvierat, ktoré žijú na území Liptovskej osady. Správne odpovede posielajte na našu e-mailovú adresu televízia.gmail.com alebo odovzdajte pani učiteľke Koničkovej na lístku. A je tu záver nášho dnešného vysielania. Prajeme vám krásne prežitie jesenných prázdnin. Veľa pekných zážitkov, v škole dobré známky. Buďme na seba dobrí. Veď my sami si robíme svet krásny alebo zlý.